Bardejovský zimný štadión ožil populárnou akciou Deti na hokej, nad ktorou si záštitu zobral Slovenský zväz ľadového hokeja v spolupráci s klubom Mládež HC46 Bardejov. Pripravené boli mnohé aktivity i zaujímavý program pre najmenších, pre chlapcov i pre dievčatá. Máme tzv. Hru na taxi službu, kde deti sa vozia navzájom na stoličkách. V strednom pásme máme urobené také pásmo pre rodičov, kde deti ešte sa nechcú púšťať s trenérmi, ale chcú ešte s rodičmi pokorčuľovať. Tu nám máme separovanie odpadu, to znamená, deti učíme aj trošku výchovu k nášmu životnému prostrediu a tamto je taká klasická slalomová dráha. Vedie nás k tomu v zásade pohyb detí, zoznamenie sa s ľadom, to znamená, že takouto hravou formou ich prilákať ku korčuľovaniu. Pomocnú ruku tiež podala samospráva mesta, aj vďaka ktorej je zimný štadión v prevádzke. V jeho vedeniu a poslancom mestského zastupiteľstva, ktorí aj v týchto ťažkých časoch sa snažia udržiavať športoviská aktívne. Treba si uvedomiť, že je to veľmi dôležitá vec pre psychický a fyzický zdravý vývoj našich detí. Spokojní boli tiež rodičia. Niektorí na ľadovú plochu svoju ratolesť priviedli vôbec poprvýkrát. Priviedla som synovca, aj druhé synovca a priviedlo ma hlavne to, že synovec už je hokejista, ktorý hraje za MHC. Takže dúfam, že pôjde v jeho šľapájach. My sme chceli ísť na verejné korčuľovanie najprv a prišiel som s dcérou, ale keďže je to takáto akcia, tak využijeme to. Deti si na akciu nemuseli zobrať vlastné korčule, tie sa dali zapožičať, rovnako ako prilby a hokejky. Vedenie klubu verí, že aj takouto akciou priláka čo najvyšší počet malých korčuliarov.